Ten, jak sa volá? A renta? Vrkola. Nie vrkola. Daj si. Župan. Jak máš to tú rentu oblečenú? Darko, Nemám rentu. Nie, daj ma. Nemám surkača, to stajal. Pičky, pojebané. Ale. Daj mi Borisov šukať nos vo Čo, nemám smrkač. Ja nemám, ja už Ja nesmrkač. teraz si mal. To kde? Ja som nemal. Jo, koľko še? Hej, Deňa! No veď ja. A? Čo? Bratne. To je svinia, ty to nemoj na To také si nevieme slaviť. Dávaj, Nemám. Nemám. Dajte mi to piči, Rišo. Ja nesmrkám, ty smrkaš, Ríšo? Daj Rišo, Rišo. Tak nemám, to piči. Mám piči aj teba, ty žun pojebí. Júni, 20. A moja matka 37, 90, ja pojebí. A on za 100 si to vyložil. Sem Rišo, toto ja sa volá. A že neviem. Poď tu, keď si tu. Klasám zúbky, pozri na mňa. Hej, nie, no, to by sa moja mala spáleš, no tam sa prvne. Budem spávať, to by ti nízkel. Dobre, ale když sa budem volať spáleš, no sa tá princezna. A k tomu ešte moja mama, toto. Čo je moja mama? Daj mi rýchlo. Tak nemám ty chuj. Ale nemám borálky. Sem to piči. Nemám. A neviem to. Daj puky. Poď, puky. Poď puky, rýchlo. Poď, Aňo. Jo, prestaň, gej. Ale pozri, tak dáme. Aj nos daj hore. Nie, poď tam, budeme jak kartovci, vieš, čo to je opise. A nos ti vychytíme. Dám mne čupu, ty. Ale nakrútime si no. Poď. Ale sa daj mi. Dobre, dobre.